Postarajme sa dnes o našu planétu a ona sa o nás s láskou postará zajtra. Keď uzdravíme našu zem, uzdravíme seba. V duchu týchto hesiel sa po celom Slovensku v týchto dňoch koná najväčšie ekologické turné v našej histórii. Spevák Thomas Puskajler a moderátor Martin Madej sa v rámci neho rozhodli deti naučiť, ako chrániť našu planétu separovaním odpadu a recykláciou skla. So svojím predstavením vystúpili 21. mája aj v Trenčíne. Ecoglass Tour vzniklo za podpory Zväzu sklárskeho priemyslu a Recyklačného fondu Slovenskej republiky. Za organizáciu, výber miest a priebeh koncertov prebralo záštitu občianske združenie Strom života, ktoré sa venuje environmentálnemu vzdelávaniu detí a mládeže s pôsobnosťou na celom území Slovenska. Hlavným posolstvom tohto projektu je taká environmentálna osveta a poukázanie na význam recyklácie, separácie odpadov a význame skla. S myšlienkou vytvoriť takýto projekt prišiel spevák, tanečník a herec Thomas Puskajler, ktorý sa sám stará o životné prostredie a snaží sa žiť ekologicky. Týmto nápadom sa inšpiroval v zahraničí na koncertoch svetových hviezd. Ja začínam trošku maličke, nie na taký svetový formát, ale na slovenský formát, tú myšlienku dávať ľuďom, lebo je to dôležité. Musíme dávať pozor na tento svet. A keď som prišiel na Slovensku, som zbadal, že tu nás sa musíš niečo dobehnúť, lebo som žil v Nemecku a Švajčiarsku a v Anglicku a v Dánsku a tam je to už na iný úroveň ohľadom dávať odpad tam, kde to patrí a tu na ešte to nie. Ja som dostal dokonca pokutu v Švajčiarsku, že som hodil plastik tam, kde bol papier. Ekologické turné zahrania zatiaľ 24 koncertov po celom Slovensku. Žiakom a študentom základných a stredných škôl Thomas spolu s moderátorom a spevákom Martinom Madejom vysvetľuje tematiku recyklácie a významu skla. Ten program je prepletený vstupmi Martina Madeja a Tomasa takými zábavnými, kde deťom ukazujú, ako separovať, čo separovať, ako sa sklo vyrába, ako sa recykluje. A takisto Tomas tam má zopár vstupov so svojím programom. Ej, toho má chuť. Presne tak, to vôbec nemá chuť vo mne to. Smrdí to po mojich slinách, ale ináč to vôbec nemá vôňu to sklo. To nemá vôňu? A presne tak, vieš čo to znamená? Ne. Že hoci čo dáte do skladecka, či to je nejaký džús, mlieko, voda, tak si zachová svoju chuť, si zachová svoju prirodzenú vôňu. Asi 340 detí si v Trenčíne teda pozrelo interaktívny a bohatý program. Jeho autorom je sám Thomas. Keďže chcel deti naozaj zaujať, v rámci tvorby scenára navštívil dokonca sklárskú spoločnosť, aby sa o skle dozvedel čo najviac. Prostredníctvom dokrútok s rôznymi ekologickými odkazmi ho podporili aj mnohé známe osobnosti slovenského showbiznisu. Ja som musel stretávať, som volal každému. Ja som volal, ja neviem, od Dano Dango do Lukáš Latrina, Ego, Celeste Buckingham a ešte 1000 iných. A som rád, že oni sa pripojili do toho a že mi pomohli s týmto dokrutkami, lebo oni sú tiež idoli od rôznych ľudí a tu je to pre mňa úcta, že oni sa do toho dali, lebo ľudia ich poznajú od telky, od muziky, filmy a tak ďalej. Myšlienku celého turné rád podporil aj moderátor Martin Madej, ktorému sa na projekte páči najmä to, že je zameraný na deti. Veľa koncertov, samozrejme všetky predstavenia, ktoré hrávam, tak hrávam pre dospelých a vždycky je v nich nejaký odkaz, ale tí dospelí sú tam hlavne preto, aby sa zabavili a oddychli si od práce, ale toto je niečo, čo naozaj môžete decka niečo naučiť a posunúť ich dopredu a tak to sa mi na tom najviac páči. No to chvíľa mi vyzeralo, že aj vy sa dobre bavíte na tom pódiu. My sa veľmi dobre bavíme, lebo keby sme sa my nebavili na tom pódiu, tak myslím, že tie decká by to veľmi rýchlo cítili a bolo by to pre nich veľmi nudné. A samozrejme, keď vidíme, tie decká nám dávajú energiu a keď vidíme, že ich to baví, tak sa samozrejme potom bavíme aj my. Ukážem vám umelecké dielo. Dobre, to znamená, ukáž, ukáž. Super. Veľmi pekné. To bolo pekné, ne? To je krásne. To je krásne. Čiže deti dneska toľko veľa si zapamätali, lebo to bolo krátke, pikošky a dokonca keď som podpisoval, že už vedia čo a ako, už viac a o tom to je, že pozbudzovať tú myšlienku a u nich to začína. Je to úžasné pozorovať, pretože
na rôznych miestach decká reagujú na niečo úplne iné. Niekde reagujú oveľa viac na pesničky, na to, že je to pestré, že tam tancujeme, spievame. Niekde reagujú zase veľmi dobre na to, že máme spravené dokrútky. Ale tie reakcie sú všetky pozitívne, len je krásne pozorovať, ako tie deti na iné situácie reagujú. Čo sa ti tu dnes najviac páčilo? Hudba. Mne sa páčilo najviac tá hudba že jak to tam recyklovali. Čo ste sa naučili o skle? No to, že sa vyrába z piesku a z sódy. Budete ho recyklovať? No, jak rodičia dovolia. Keď chceš zdravú planétu, tak musíš recyklovať. Papier, kousko, aj plastik, denne zas a znova. Nemôžeš to okolo seba len tak rozhadzovať, lebo nebude to po tebe nikto upratovať. Najdražšie, zdroje zo všetkých materiálov, to najdražšie. Keď chceš mať čerstvé potraviny, to je najlepšie. Zachovať ti chuť a vôňu a to je najlepšie, to je najdražšie. Môj odkaz pre deti, aby im nebola táto planéta a vlastne naše prostredie ľahostajné. Začína to už doma v kuchyni, doma pri písacom stole, keď je potrebné zobrať ten papier a naozaj ho hodiť do tej nádoby, do ktorej patrí a nehodiť ho len tak mimo alebo nedaj Bože do prírody. A naozaj tou recykláciou sa ušetrí strašne veľa energie, takže decká, recyklujte, separujte a chránite si životné prostredie. Dávajte pozor na túto planetu v tom, že keď máte odpad, nevíjať to na zem, ale normálne tam, kde to patrí, do toho zeleného koša, alebo do žltého, alebo do toho červeného, alebo do toho modrého. Dajte odpad tam, kde to patrí, lebo tam to začína. A zvlášť to sklo, to je veľmi dôležité, že nehoďte to do lesa, ale zoberte to domov a dajte to tam, kde to patrí. A tam začíname, že môžeme u vás začínať a vy nás budete učiť, ak to máme robiť. A ja vám za to ďakujem. S nami recykluj! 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 Tak poď s nami! S nami recykluj! To bolo super, to bolo mega.